syna, tak ťa utopím v alkohole. Ty drbo. Škoda, že to nikdy nebude. Nevadí. Ty si neviem. Opijeme sa aj bez neho. Ty si Jeba neviem. na ňo, opijeme sa aj bez neho. Jeba na ňo, nechcel prísť. Tak čo Kto? s ním? No však prvý piškot. Jeba na ňo. Kto nechcel? No prvý piškot nechcel prísť. Čo Kto si nechcel? hulky do piči? Kto nechcel? Ty Prvý alebo on? piškot. On Ale príde. povedal, že na to jebe. Tak čo s ním? Ale veď daj Nie, čo s ním? Nádej posledná umiera. A keď príde, tak príde A Boha. určite bude mať 5 kilo. Pitchin, áno, bude V to Pitchin. živote sa Ďakujem. žiadny Janke, Čechu Janke. nenarodil z 5 kilo. Nepokladaj to do vody. Jana, ty si moja Jana. Ty si moja Jana, Jana, moja Jana. Hello, baby, Janet. Ty si Jana. moja Jana. Boha, hoja, ja, ďunďa. Nechceš vylázať. Moja jasta, rosta, džunďa. Ale som milia borovičku. Je dobré, už si mi vylial aj to. Hej, poď sem. Dosad. Nie, poď sem. Daj si facku. Hneď ju chcem vidieť tú facku. No za tú slivovicu, ty kokot, To ty bola nech tvoja, ty slivovicu. debil. Ty si myslíš, to mi je jedno, že je tvoja, ty Ale čak vole. pozri, zapálime to a vyhoríme. A čo? Dobre, Ako? jak chceš. A že máme ešte zásobovanie. Pani. Príde zásobovanie. Guma, guma, guma. Nestresuj ma. Ticho, guma. Guma, guma. Guma. Červené má banga, či bonga, či... Banžové. Červená, nie. Guma. Ježiš, Vlado, ty horíš do piči. Ježiš, Vlado. ale jak do piči? Ale však čo sa bojíš? Nech sa to zhorí. Jaký záujem? Ale čo robíš? Nepajči ma. Ty si fakt Ty horel, ty kokos. si taký správny. Ale ujdi preč. Hej, zrazu. Jak ma všetci To je ľudia. kokot, ja si nepáme, nie? To je kokot, ja si nepáme, nie? Ja som sa pozrela, Ty boha. kokso. Ty si tak... Ja ti ho tam našrobuju. Ja ti ho tam dám. Hezky odzadu. Aby zmiela na hladu. Ja mojeho, ja tam našrobuju, ja ti ho tam dám. Hezky odpredu. Aby zmiela na hladu. Staria mojeho. Čo to je? A voláke provizórium na to, že sme my vyliali, alebo čo? Aj babi vyliali. Ale tu. No, babi nevyliali, babám ste vy vyliali.